Však sa vrátime pred kartou. Ja som nepočúval. Takže... Že sa ospravedlňujem, že som ti to zrušila a že si to musel zase riešiť To je a ona. zapínať a všetko. Ale čo som mala urobiť? Aká je adekvátna otázka na tú odpoveď? Čo som mala urobiť? Dobre, okrem toho stojíme pred obchodom Cartier, je konkrétne 28. Nie, musíš zase novembra. takto. Práve vyberáme dáček pod stromček. Ja som si vybral dve prsty nad mojou Našli hlavou. sme tu jeden obchod, ktorý by možno zodpovedal hodnotám ani čo? Kecajú. To by ani zďaleka nezodpovedal, ale možno by potešil naše mamky, takže tento obchod sa nám vidí celkom v pohode. Poďme ukázať, ktorý náhrdelník vybral Boris. Poďme ukázať. Tak mami, ja som ti kúpil túto vec, takú, je to taký komplet, je tam prstienok a nejaká retázka je tam. A retázka je vhodná, nebudeme pozerať predsa na cenovky, mami, to by si neprezradil, to bolo vtip. Mami, máš retázku od Cartiera, a taktiež máš prsténok od Cartiera. A Richard by chcel tiež svojej mamke venovať. Daj pozor, aby si nebrala cenovky. A ja... Neber cenovky! Ja som tie hodinky, no ale... To si pozrieš toto video až po Vianociach. To všetko a... To by bolo všetko Renému vraj. prsteň ešte. Ešte Renému prsteň. A že nejaký prsteň, ale nevidím sa. To iba pre Reného, no. Renéovi na malíček na nohu. Nahráme ešte jednu vec chceme nahrať. A to je, že... Svoj náhradný. Plán toho, jak to tu poriešime. Skameruj kamery, prosím ťa, skameruj kamery, skaďal to kamerujú, aby sme vedeli, kaďal unikať. A tu je presný, počúvaj, to je kanál, rovno presný kanál. To môžeme poriešiť cez ten A kanál. možno by sme sa mohli prekopať do toho kruhu. Sme zistili s Borisom, že keď sa dostaneme za to sklo, tak za 5 sekúnd tu nemôžu byť, nie? My sa vlastne okrem toho skla dostaneme aj za tú oponu. Akože keď už si za oponou, tak už si skoro režisér. A ja chcem byť režisér. Poťahuješ nitkami. Tie bábky na tej scéne proste budú iba tvoje. Končíme, ideme ešte pozrieť, aké je... Berú mi to, bijú ma, zabíjajú. Na víno. Staromák, nie? Pozrite, koľko hviezd... Toto som mal ja navešať, všetko, toto hviezdičky. Finish, man. Znáte, nebudete dávať pre Boha varené víno